Gumová guma, gumička, drží pevne ručička. Ak nie, začne gumovať, po papieri tancovať. Vymaže aj zebre pruhy, vygumuje zebre pruhy. Vymaže aj farby duhy. Tisíce škôlkarov tento deň navštevuje spolu s rodičmi svoje budúce školy, aby ukázali, že sú hodní navštevovať takúto veľkú školu. Aj v Žarnovici v obidvoch základných školách prebehol v utorok a v stredu zápis prvákov. Pani učiteľky 3. ročníka, konkrétne pani učiteľka Suchá, pripravila program o Šmoulinke. Šmoulkovia privítali prváčikov budúcich na chodbe s divadielkom a pani učiteľka Zacharovská vítala prvákov Zlatou bránou pri vchode našej školy. Žiaci sa nám, alebo teda predškoláci sa nám dneska javili veľmi fajn, boli spokojní, odvážni, zvládali úlohy, čakali ich zase úlohy o šmolkov, počítali šmoulinky, strihali, to je novinka tento rok, strihali obrázky a lepili, takže vyskúšali sme si ich zo zručnosti strihania. A tiež novinkou tento rok bolo zaväzovanie šnúrok, čo sa v poslednej dobe sťažujú pani učiteľky, že je veľký problém, keď odchádzajú niekde do divadla alebo do kina zaväzovať šnúrky hromadne. Takže to sme tento rok vyskúšali ako nové. Po týchto dvoch dňoch zápisu sa na štátnu školu zapísalo celkom 60 detí. Z toho 5 dostalo odklad a 5 sa zapísalo do prípravného ročníka pre deti so zníženou komunikačnou schopnosťou. Potom som musela robiť takto čiarky so šmolkami a s guličkami. V škole sa môže viac dozvedieť a škola je lepšia ako škôlka, lebo tam si musíme aj oddychnúť. V cirkevnej škole prebehol zápis len v jeden deň. Aj oni pripravili pre deti zaujímavé úlohy. Keď sem prídu, tak v podstate v jednej miestnosti sa pripravujú, kde čakajú, tam majú možnosť trošku sa zoznámiť s pani učiteľkami, ktoré ich potom postupne odvádzajú na plnenie tých jednotlivých úloh, ktoré musia, kde musia predviesť zručnosti a tie schopnosti, ktoré získali a ktoré majú vlastne, či ich ovládajú. Či už je to poznávanie farieb, základných tvarov, orientácia priestorová, vedieť číselné nejaké pomery, možno vedieť komunikovať, odpovedať tým zvieratkám, ktoré ich sprevádzajú, vedieť nakresliť postavu, vedieť trošku tie proporcie ľudské, aby nezabudli nejaké veci, ktoré to ľudské telo má mať. Takže myslím si, že naozaj deti to zvládajú zatiaľ veľmi dobre. Myška, motýlik, pčielka, zajko. A čo chceli od teba? Aby som spravila úlohy. Musela som robiť geometrické tvary. A musela som zrátať všetky číslice. Čiže roka mi dala na úlohu splniť. Na to boli úlohy. Musela som urobiť kvietok, aby som mohla niečo dostať. A čo si tam musela ešte? Čo ti kázali? Splniť také úlohy. V tejto konkrétnej škole v Andreja Kmeťa v Žarnovici majú zápis veľmi zaujímavou a príťažlivou formou pripravený. Pani učiteľky zosnímajú úroveň poznávacích funkcií a vedomostnej úrovne detí. A ja si všímam viac menej ďalšie oblasti, ako je sociabilita, úroveň slovnej zásoby, formálnu stránku reči, schopnosť dieťaťa odčleniť sa od svojho rodiča, spolupracovať s pani učiteľkou, s dospelou osobou, porozumieť inštrukciám. No, dnes musím pochváliť detičky, naozaj sú šikovné, sú pripravené. Na túto školu sa po jednom zápisnom dni zapísalo celkom 8 budúcich prváčikov. Keďže zápisy prebiehajú po celý mesiac apríl, zapísať dieťa je možné individuálne kedykoľvek na príslušnú školu až do konca mesiaca. Takže vlastne presný počet prvákov budú vedieť školy aj po prestupoch až v polovici septembra.